základnej školy. V oboch prípadoch povolali starostovia na pomoc miestnych dobrovoľných hasičov. V Žilinskom kraji je v súvislosti so snehovou kalamitou najhoršia situácia na Orave a Kysuciach. Problémy však už začali hlásiť aj starostovia z Liptova. Je tu naozaj havarijná situácia, čo sa týka snehovej kalamity. Jedným traktorom odhrňame, druhým posýpame, autá sa šmíkajú. Keďže obecní zamestnanci nestíhali a dostupná technika nestačila, lopaty sa včera večer chytil aj sám starosta. Spolu s dobrovoľnými hasičmi odpratával sneh z križovatiek a chodníkov. Podhadzovali sme si popred vlastne dvory, potrápili sme sa s autami a od tej piatej sme asi takto vonka. Malá Dolnoliptovská obec leží v strmom svahu, so snehom si tu ale po minulé roky vždy poradili. Tohtoročná situácia je ale iná, starosta vyhlásil mimoriadny stav. Najväčšie starosti mu robí vysutý most ponad váh, spájajúci Švošov a Hubovú. Po touto nádielkou snehu sa bojím, že naozaj môže tá lavica padnúť, pretože tie nosné lana sú už tak roztrapkané. Oprava mosta by obec stála takmer celý ročný rozpočet. Napriek viacerým urgenciám sa pomoci od kompetentných do dnešného dňa nedočkali. Topiaci sa sneh dnes skomplikoval život aj obyvateľom.